to vnímam veľmi pozitívne, že nastupuje ako keby nová generácia aj lídrov mladých v oblasti treba z mimovládneho sektora. Tu vidno, že proste jedna generácia vlastne už je v nejakom svojom vývojovom štádiu a nastupujú noví mladí s novou energiou, s novými nápadmi. Takže pre mňa je to celkom pozitívny vývoj. Uvidíme, či sa odrazie vo voľbách na budúci rok. Vláda jednej strany nikdy nie je dobrá. Spoločnosti, ktoré neboli vystavené výzvam, zostávajú veľmi zakrpatené. A my sme tu mali dvakrát za sebou v podstate vládu jednej jedinej strany, ktorá obsadila všetky funkcie od kontrolných až po riadiace a tým pádom sa uspokojila s tým, čo je. A samozrejme s uspokojením a s mocou rastie aj arogancia. Výsledkom arogancie je, že vlastne nepripúšťaš iný názor. Takže ľudia asi to dajú pocítiť skôr či neskôr veľmi výrazne, že takto to ďalej nejde. Niektoré veci jednoducho dozreli, že tak ako máš tlakový hrniec, tak musíš počkať, kým tá voda zovrie, natlakuje to a potom už to začne pískať, alebo keď už to máš zapchaté veľmi, tak vyletí ten dekal. No a súvisí to aj s blízkosťou volieb, súvisí to s tým, že ľudia proste majú pocit, už stačí, že naozaj dosť, ideme to trošku inak vyskúšať. Tá atmosféra 97-98, kedy bolo jasné, že vláda Vladimíra Mečiara nejakým spôsobom chce posunúť Slovensko tam, kde väčšina ľudí má pocit, že Slovensko nepatrí alebo nechce, aby tam patrilo. Tu máme tiež, sú také drobné veci, ako napríklad, že politickí väzni parlament im neodsúhlasí navýšenie ich dôchodkov, ale eštebákom a tajným policajtom proste držíme štátne dôchodky na brutálne vysokej úrovni v porovnaní s tými ľuďmi, ktorí naozaj trpeli. Čiže takéto drobné nespravodlivosti sa vnímajú veľmi citlivo. Túto nákumulovanú vedomosť si myslím, že treba dať do spoločnej platformy a vytvoriť niečo podobné, ako bolo grémium tretieho sektora, ktoré tu fungovalo koncom 90. rokov. A veľmi si myslím, že výrazne posúvalo veci vpred a dokonca si myslím, že aj výrazným spôsobom pomohlo zmene spoločenskej, ktorá vtedy nastala.